Dobrý deň. Dobrý deň. Mohli by ste nám priblížiť vznik do Philharmonics časy, keď ste začínali? Tak bolo to pred 6 rokmi a uskutočnilo sa to počas japonského turné nášho orchestra Viedenskej filharmónie, keď sa tá myšlienka vôbec zrodila takýto ensemble založiť. A vlastne pôvodne sme rozprávali spolu s našim solo kontrabasistom, ktorý je aj solo kontrabasistom Viedenskej filharmónie, aj samozrejme kontrabasistom v našom ensembli. Mali sme taký rozhovor, že ako sa nám dobre hrá spolu, že sa nám pekne muzicíruje a že by bolo na čase založiť ensembl s členom Viedenskej filharmónie, ktorý sa bude venovať nielen klasickej hudbe, ale aj hudbe takej, ktorú počúvame vo voľnom čase, ktorú radi počúvame a ktorá nás priťahuje niečím. A tak sme sa rozhodli pre taký ako pre kombináciu rôznych štýlov, napríklad ako aj ľudovej hudby, etnickej hudby a samozrejme aj jazzu. No a tak vznikla tá myšlienka, ktorá bola takým akýmsi motorom toho všetkého a ktorá nás potom priviedla k tomu, že aby sme rozmýšľali aj o obsadení toho ansámbla. No tak sme vlastne rozhodli, že ako jadrom toho ansámbla bude samozrejme Slačikové kvinteto, ako v podstate prvé, druhé husle, viola, violončelo, kontrabas a k tomu ako zaujímavú farbu dýchového nástroja klarinet a samozrejme ako taký podklad a solistickú brilanciu do toho všetkého dostať by bolo dobre mať aj na začiatku ešte harfu a potom sme sa rozhodli práve vymeniť harfu za klavír. No a táto zostava toho ansámbla vlastne nám umožňuje sa venovať práve nielen klasickým smerom, ale takisto ako v klezmer alebo jazz sa tá klarinetová farba veľmi dobre mieša so sláčikmi a tak vznikali jedno aranžmá za druhým a zrazu sme mali ten pocit, že všade, kde hráme, tak publikum je nadšené a tie koncerty začali dostávať počas pár minút ráz akéhosi pop alebo rock koncertu, kde naozaj publikum reagovalo so standing ovations a všade, kde sme už raz hrali, nás prosili, aby sme prišli každý rok, takže to už boli také ako dobré znaky, takže takto vlastne všetko začalo. A potom sme začali mať samozrejme vystúpenia ako v Salzburgu, v Mozarteu, vo veľkom sále, potom na rôznych festivaloch. Počuli nás veľké osobnosti ako slávni dirigenti, napríklad ako Riccardo Muti alebo Valery Gergiev, ktorí sa tiež zalúbili do nášho ansámblu a pozvali nás na svoje festivaly hudobné. Takže sme pravidelne napríklad na festivale u Riccarda Mutiho v Taliansku v Ravene, takisto ako aj v Petrohrade na festivale Bielých nocí, ktorého umeleckým vedúcim je Valery Gergiev. A dokonca v Petrohrade sme museli z koncertnej siene, ktorá už bola dosť veľkou, ako 1500 kapacita, sa presunúť do novej veľkej opery, ktorá je vlastne najväčšou koncertnou sálou v celom Rusku, a to je Mariinsky 2, to je nová opera. A sme mali teraz začiatkom júla koncert, ktorý bol úplne preplnený nadšeným publikom. Takže sa to pomaly z tých malých koncertných sál cez veľké koncertné sály dostalo teraz do tých megakoncertných zál, ako aj naše ABO, náš abonentný cyklus tu v koncerthouse vo Viedni. Sme začali s koncertami v Mozart zále a teraz už sme prestúpili do veľkého zálu, ktorý je tiež vypredaný. Takže to je takým dobrým znakom pre náš ansámbel, že stále viac a viac publika pribúda a preto by som aj rád povedal slovenskému publiku, že som veľmi šťastný, že konečne zavítame z týchto najväčších koncertných sieni sveta aj do našej malej milovanej Bratislavy.
A vlastne Reduta, koncertná sieň Reduty ma spája s mojim detstvom, s mojimi študentskými časmi, keď som začal chodiť na koncerty, keď som sám koncertoval a je to niečo také, kde sa človek myšlienka vracia často. A samozrejme, bratislavské publikum je tiež jedno z najfundovanejších a najvrúcnejších, takže ja si myslím, že je to to správne miesto, kde ešte náš ansambel doteraz nebol a teraz začne byť aj tam prítomný. Mohli by ste teda návštevníkom bratislavských hudobných slávností popísať program, ktorý ste si pre nich pripravili? Áno, tak časť programu vlastne korešponduje s našimi CD-čkami, lebo popri koncertnej činnosti sme mali aj tú česť sa stať exkluzívnym partnerom Deutsche Grammophon, ktorá je vlastne najslávnejšou špartou od Universal firmy. A je to vlastne ako to žlté logo je pre klasickú hudbu vlastne adresa číslo 1 a pre klasických muzikantov je to tak, že keď už niekto dostane exkluzívnu zmluvu u Deutsche Grammophon, tak už prišiel cieľu, tomu hlavnému cieľu teda a môže ďalej budovať umelecké záujmy. Už má vynikajúcu bázu. No tak ten náš program sa skladá práve že ako z programov aj týchto CD-čiek. Musím to dodať, že naše prvé CD, ktoré vyšlo minulý rok s názvom Fascination Dance, dostalo v priebehu 4 mesiacov Gold Award, teda zlatú platňu. A na základe tohto úspechu Deutsche Grammophon rozhodli, že toto naše nové CD-čko s názvom Oblivion vydal Universal z Deutsche Grammophon na celom svete. Takže toto CD-čko vyšlo teraz v 46 krajinách a dúfajme, že raz vyjde aj na Slovensku. Tým pádom máme samozrejme, že aj veľa koncertných ciest, ako čo sa týkajú tohto, o ktorých budem ešte neskôr hovoriť. George Enescu, rumunská rapsódia číslo 1, je práve takým charakteristickým dielom myšlienky nášho ansámblu, ktoré spája práve folkloristické prvky s vysokými klasickými nárokmi a to je taká ideálna vizitka na predstavenie, kde môžeme našu filharmonickú tradíciu tvorenia tónu a frázovania spojiť práve s tými folkloristickými, niekedy až divokými prvkami. A publikum bude ako veľmi prekvapené, že v takéto forme to dielo asi ešte nezažilo. No potom máme Dance Macabre, to je klasická, úžasná skladba, ktorú aj v Hollywoode používali najčastejšie ako filmovú hudbu. A je to tiež ako podanie nášho ansámblu, tiež z nového spektra. A skladba Jidiše máme, ktorú som spontánne skomponoval spojením tém so symfónií Gustava Mahlera s ozajstnými klezma piesňami a so židovskými piesňami. Táto kompozícia bola najväčším hitom našho prvého CD-čka a na iTunes dosiahla neuveriteľné čísla downloadov, takže sa majú poslucháči na čo tešiť tiež. Keď sme pri filmovej hudbe, tak ten Valčík od Šostakoviča z jazzovej suity bol filmovou hudbou k slávnemu filmu Eyes Wide Shut od Kubricka, kde hral ešte vtedy manželský pár Cruise a Kidman. Ďalšie dielo Oblivion od Piazzolu je vlastne aj názvom nášho nového CD-čka. Oblivion má síce v španielčine význam niečo zabudnutého, starého a nás táto téma veľmi zaujala, pretože je veľmi veľa zabudnutých starých diel, ktoré sme ako také poklady staré našli, vykopali a sme ich vyleštili a prezentovali publiku, ako napríklad na našom CD-čku skladbu od
Godard, ktorý bol jeden veľký francúzsky skladateľ, ktorého dnes už nikto nepozná a komponoval krásnu muziku. A mali sme aj to šťastie, že svetoznámy Piotr Bečala súhlasil so spoluprácou a nám naspieval s nami túto pieseň. No a ten Oblivion, ako to je v reči Astora Piazzollu, je to jedno z najkrajších jeho skladieb a je to úžasné tango, ktoré ale náš klavirista František Jánoška spracoval v úplne inej podobe a nie je to ten tzv. Sladiačik, ale je to niečo veľmi ako latín rasovité, ako sa to hovorí po nemecky rasik, že je to vlastne také, že sa dá pri tom aj tancovať, keď niekto by veľmi chcel, hej? Nemáme nič proti tomu. Potom samozrejme uhorský tanec Johannesa Brahmsa, to je absolútny štandard v celej klasickej literatúre, ale tiež sa na neho pozerám už z nášho vlastného hľadiska. A tiež tam bude trošku viac korenia a šťavy, než je človek zvyknutý. Count Rhapsody je niečo typické práve pre toto naše spojenie, ensemble z Viedne, ktorý sa skladá vlastne z maďarských, slovenských členov, ktorí pôsobia vo Viedne, ale ich korenie a ich srdce samozrejme sú nielen tu. A reprezentuje to vlastne fragmenty a melódie z najslavnejších diel, ktoré práve akože pochádzajú z tejto monarchie staré. Caprice, no a samozrejme Fritz Kreisler je pre nás veľkým príkladom, aj pre mňa ako pre huslistu a vôbec ako pre skladateľa, lebo on už vlastne na začiatku minulého storočia rozmýšľal tak ako my, že zaranžoval klasické diela aj v novom štýle, zaranžoval aj diela z novej muziky tamojšieho, starého vtedajšieho jazzu, napríklad Syncopation. A bol to ako veľmi, veľmi talentovaný človek, ktorý mal úžasné nápady a vlastne my sme na tomto CD-čku sa dosť sústredili aj na jeho diela, takisto ako aj napríklad Presto Fight, ktoré urobil náš klavirista Jánoška František, začína Fritz Kreislerom a končí to Django Reinhardt. Takže ako v podstate spojenie klasickej hudby a jazzu sa tu veľmi celebruje a samozrejme jeden z našich najväčších standardov od Jerry Bocka, Fiddler on the Roof, Suite, je potom posledným dielom oficiálneho programu. Takže toľko v programu v Bratislave. Sme sa rozhodli také the best of z tých našich dvoch CD-čiek najobľúbenejšie diela predstaviť bratislavskému publiku. Keď sa im prvýkrát predstavíme, tak by mali tie naše špeciality spoznať. Na záver by sme mohli povedať, čo vás čaká po bratislavských hudobných slávnostiach, aké sú vaše plány do najbližšej budúcnosti? Sme potom s našim veľkým orchestrom, Viedenskou filharmóniou na dlhom turné Čína, Japonsko, Moskva, Oman. A potom máme koncerty po Nemecku. Máme nemecké turné vo všetkých najdôležitejších koncertných sálach, ako je Berlínska filharmónia, Laeshalle v Hamburgu. A ako to je veľmi tiež významné turné. A potom na budúci rok nás čaká aj juhoamerické turné, Brazília, Chile, Mexiko. A okrem toho sa pripravuješ aj veľké japonské turné na budúci rok. A no tak bude to teraz obohatené ešte aj Amerikou, teraz Lori Mazel, slavný dirigent, si tiež obľúbil náš ensemble a povedal, že by nás veľmi rád prezentoval americkému publiku, takže teraz sa vrátime do našej peknej malej Bratislavy, zahráme pre naše vrúcne publikum a tešíme sa veľmi na náš koncert. My sa tešíme na náš koncert a ďakujeme za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.